Top 5 miest, kde by si neprežil ani 24 hodín. Na 5. mieste máme Sibír. Je častá teplota aj minus 50 stupňov. Nachádza sa v Rusku, na východnej časti. Je to jedno z najchladnejších miest na svete. Sibír je veľké územie, ale má veľmi málo obyvateľov. Raz tam dokonca napadlo až 10 metrov snehu, konkrétne v Kamčatke. Najchladnejšia nameraná teplota bola nameraná v Ojmiakone. Bolo tam namerané až minus 71 stupňov. To miesto je známe tiež ako pol chladu. To nie je mraz, to je krutá teplota. Školy tu fungujú, až keď teplota klesne pod minus 55 stupňov. Možno sa dnes za 33 miliónov obyvateľov na Sibír ako málo, ale má 13 miliónov km štvorcových, 2 až 3 ľudia na kilometr štvorcový. Sibír susedí so Severnou Kóreou, Čínou, Mongolskom, Kazachstánom a vodou. Diaľnice a cesty tu dlho neprežijú. A ak niektoré áno, neodporúčam po nich ísť. Je tam najväčšie jazero na svete, ale nie podľa rozlohy, ale podľa objemu a hĺbky. Je hlboké 1642 metrov, to je 20% sladkej vody na svete. A teraz ideme na číslo 4. Arktida. Je tam ešte krutejšia zima ako na Sibíri. Najviac do Arktidy ráta Grónsko. Grónsko patrí Dánsku už približne 300 rokov. Arktidu označuje severný polárny kruh. A ten ide cez Norsko, Švédsko, Fínsko, Rusko, Aliašku, Kanadu, konkrétne Ameriku a samozrejme Grónsko, lomené Dánsko. V zime je na pobreží minus 10 až 20 stupňov, vnútri minus 25 až 50. A kruh ide aj cez Island. Ale len malá časť. Niekedy sa do Arktidy nevyznačuje. V lete je tam 0 až 10 stupňov, no niekedy tam môže byť aj 15. Rekord sa nameral až minus 60 stupňov. Väčšia časť Arktidy pokrýva Severný ľadový oceán. Čím si bližšie k severnému pólu, tým sa ručička na kompase správa viac chaoticky. A preto sa hovorí, čím bližšie k pólu, tým menej kompas kamarát. Slnko vychádza v marci a zapadá až v septembri. To je všetko na celý rok. Žije tam približne 4 milióny ľudí. A s životom zaujímavé zvieratá. Polárne medvede, tulene, mrože a polárne líšky, ale aj veľryby. Arktída sa topí 4-krát rýchlejšie než zvyšok planéty. Sneh a ľad sa roztápa, ale pod ním sa nachádza nerastné bohatstvo. V norskom ostrove Svalbard od roku 1920 sú tam zásoby pre prípad núdze. Je tam uhlie, ropa, plyn, nerasty, ale aj jedlo, voda a semena. Najväčší ostrov sa tam volá Špicbergy. Hovorí sa tam s veľmi zvláštnou norštinou. Skôr takou špicberštinou. V Arktide nie je taká zima ako v Ojmiakone. Celkovo Sibír je o niečo teplejšie ako Arktida. A teraz sa presunieme z krutých zím do krutého tepla a horúčav. Na 3. mieste sa nachádza Sahara. Nachádza sa v Severnej Afrike. Je v 11 krajinách. Žije tam 2,5 milióna ľudí. Má rozlohu 9 miliónov km štvorcových. To je skoro ako USA. Akorát, že v USA žije 340 miliónov ľudí. Ľudia žijú najčastejšie v oázach, popri riekach a na okraji púšte. Žije tam menej než 0,3 človeka na kilometr štvorcový. Sahara sa nachádza v Maroku, západnej Sahare, Mauritánii, Mali, Alžírsko, Niger, Tunisko, Líbia, Čad, Egypt a Sudan. Cez stred Sahary ide čiara obratník Raka. Sahara má menej obyvateľov ako celé Grónsko. Sú tu málo obydlené časti a aj tie stoja na piesku. V Egypte a Sudane sú tie najväčšie a najstaršie pyramídy na svete. V každej púšti, aj v Sahare, je piesok do oranžova. Teploty sú tu extrémne, 40 až 50 stupňov. No v noci teploty klesnú aj pod nulu. Sahara sa neustále rozšíruje. Tou najsuchšou časťou Sahary je Líbyjská púšť.
Rozprostiera sa cez Líbyu, Egypt a Sudan. Je to jedna z najdrsnejších častí Sahary. Je takmer úplne prázdna, ale zaujímavá. Patrí medzi najsuchšie časti na svete. Niektoré oblasti sú absolútne bez života. Nepršalo tam 10 ročia. Slnko je tam žltkasté, je to spôsobené extrémnym teplom. Pred 5 až 10 tisíc rokmi bola Sahara zelená a niektoré časti zaplavené morom. Zmeny klímy ju postupne vysušili. Bola tam kľúčová ťažba soli a zlata. Sahara ovplyvňuje klímu v Európe a dažde v Amazónii. Saharský prach je užitočný, ale je škodlivý. Škodlivý je v tom, že otepľuje a ochladzuje. Ochladzuje, lebo piesok odráža slnko. Zhoršuje kvalitu ovzdušia, zašpiní takmer všetko, čo mu príde do cesty. A zhoršuje viditeľnosť. A dobrý je v tom, že hnojí pôdu. Obsahuje železo, fosfor a minerály. Pomáha oceánom, dodáva živiny planktónu a ovplyvňuje tvorbu oblakov. Môže podporiť zrážky, čiže pomáha prírode, ľuďom občas škodí. Saharský piesok občas zafúka aj za Atlantik. Občas tam nasneží, síce krátko, ale stane sa. Snáď som o Sahare nič nezabudol a presunieme sa k ďalšej púšti. Je tu číslo 2, púšť Andy. Najsuchšia púšť na svete. Rozprostiera sa cez Peru, Čile, Argentínu a Bolíviu. Alebo je to tiež známe ako púšť Atacama. Ročný úhrn zrážok je tam 1 až 0 mm. V určitých častiach nikdy historicky nepršalo. Pôda tam často pripomína Mars. Pôda je tam taká suchá, že ju NASA používa ako analogiu Marsu. Má 105 000 km², ale len 1 milión ľudí. Žije tam jeden človek na kilometr štvorcový. Nachádza sa tam meď, soľ, lítium dusičnaný. Keď výnimočne zaprší, na pár dní rozkvitne plná púšť kvetov. Jedna z najlepších oblastí na pozorovanie hviezd. Jedna z najsuchších častí Atacamy je okolo mesta San Pedro de Atacama. Je to zároveň aj jedno z najsuchších miest na svete. Nachádza sa tam veľmi veľa kopcov a sopiek. Snáď som na nič nezabudol a pomaly pôjdeme na ďalšiu časť. Poďme sa s horúčou schladiť do zimy. A to miesto je... Na prvom a poslednom mieste máme Antarktídu. Je to najchladnejšie miesto na svete. Pred niekoľkými rokmi bolo rekordne namerané minus 89,9 stupňov. Čiže skoro minus 90 stupňov. No ponovom bolo namerané ďalší rekord. Minus 93 stupňov. Konkrétne v roku 2010. Konkrétne v meste Dome A alebo Dome Argus. Je to celkom hlboko v Antarktíde, takže celkom pravdepodobné. A blíži sa nám koniec videa. Sice video bolo krátke, ale robil som to veľmi dlho. Tieto videá robím sám, takže keď sa ti toto video páčilo, podporíš ho lajkom. A keď chceš podporiť celý kanál, nezabudni dať odber. A dajte mi v komentároch vedieť, či chcete viac takýchto videí. Vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ ahoj.